Deň strieda noc a noc strieda deň. A tak ako dni plynú, tak sa vždy blíži ďalšie ranné kakao. A keďže dnes máme utorok, to znamená, že tu máme ďalšiu dávku sladkých informácií, ktorú vám prinášame zo Startitup. Tak si spoločne poďme naliať za šálku noviniek z celého sveta. Vo štvrtok 10. marca vydal Úrad verejného zdravotníctva Slovenskej republiky nové pravidlá reagujúce na uvoľnenie pandemických opatrení vládou. Od tohto týždňa tak budú všetky prevádzky a hromadné podujatia fungovať v režime základ. Zároveň sa zrušia kapacitné obmedzenia alebo obmedzenia otváracích hodín. Aj naďalej však ostáva povinnosť nosiť respirátor v prevádzkach a na hromadných podujatiach. A toto opatrenie sa týka aj podujatí v exteriéri, takže nie, že budeš špekulovať. Zároveň sa ruší povinnosť preukazovať sa negatívnym výsledkom PCR testu pri prílete na Slovensko z rizikových krajín. Ústav verejného zdravotníctva informuje o tom, že Ministerstvo zdravotníctva Slovenskej republiky pristupuje k uvoľneniu opatrení po zohľadnení aktuálnej epidemiologickej situácie. Tá je charakterizovaná poklesom v počtoch výjazdov záchraniek, poklesom v počtoch prípadov naprieč vekovými skupinami a stabilnou situáciou v nemocniciach. No a teraz tá smutnejšia časť tejto pozitívnej informácie. Na zlepšujúcu sa pandemickú situáciu reagovalo aj ministerstvo školstva, ktoré rozhodlo, že maturity sa tento rok konať budú. Termín písomnej maturitnej skúšky je stanovený na tento týždeň a rezort školstva prišiel s riešením pre žiakov, ktorí skúšku dospelosti tento týždeň absolvovať nemôžu. Inak len taká pikoška, že ja som si roky myslel, že skúška dospelosti je prvý sex. Vďaka Startitup, že už ste mi to vysvetlili. Žiaľ, aj dnešné ranné kakao prináša informácie, ktorým by som sa radšej nevenoval, ale nemôžeme ich ignorovať. Symbol Z, ktorý sa spája s Putinom, začínajú používať už aj slovenskí extrémisti. Rozumej, tí popletení turisti, ktorí nikdy nevedia trafiť ten správny vrchol. Písmeno Z, vyobrazené na ruských tankoch, si pýtalo pozornosť sveta od začiatku ruskej invázie na Ukrajine. Aj dnes ide o symbol, ktorý je zahalený rúškom tajomstva. Ja si však myslím, že to znamená zbabelci alebo zákerní zlodusy. Teórií, čo vlastne znamená, je viacero. Jedno je však isté, hlásia sa k nemu najmä stúpenci Vladimíra Putina. Mnohí poukazujú na to, že by to pred niekoľkými rokmi nevyzeralo s hákovým krížom inak. K jeho súčasnému ekvivalentu sa hlásia už aj oficiálne inštitúcie a fanúšikov si symbol našiel aj v slovenských radikálnych kruhoch. Aj napriek tomu, že dnes nie je istý význam symbolu, je celkom jasné, čo asi naznačuje. Svedčí o tom aj stanovisko Českej republiky, ktorá sa rozhodla, že použitie písmena Z v spojitosti s ruskou inváziou bude posudzovať rovnako ako hákový kríž. S informáciou prišli Hospodárske noviny, ktoré tiež dodali, že tamojší rezort vnútra pripravuje k téme manuál a bude záležať aj na kontexte, v akom bude symbol písmena Z zasadený. Ešte nie je úplne isté, ako bude v súvislosti so symbolom pristupovať Slovensko. Andrea Dobiašová, vedúca oddelenia komunikácie policajného zboru pre Startitup, uviedla, že v súčasnosti prebieha odborná diskusia, ktorej cieľom je ustáliť stanovisko orgánov presadzovania práva. Nemáme žiaden oficiálne nikde kodifikovaný zavedený zoznam extrémistických symbolov. Upozornil odborník na extrémizmus Daniel Milo. Naznačil, že vždy záleží na kontexte. Všimol som si toto Z už aj v statuse jedného kotlebovca, povedal Jan Benčík, poslanec Národnej rady. Symbol sa mal tiež objaviť na profile jedného z podporovateľov Hnutia Republika. Neznámy nie je ani fanúšikom verejnej facebookovej skupiny Blogerské noviny. Tá často kritizovala ukrajinskú vládu na čele s prezidentom Zelenským. Sedela pri pohári vína a premýšľala. To môže vyzerať ako začiatok nejakej rozprávky, ale je to skutočný príbeh, ktorý napísal sám život. Je o Ivete Hrabovskej, ktorej napadlo, že by bolo skvelé vyrábať džemy a omáčky s prémiovým alkoholom. Netrvalo dlho a svoj sen premenila na realitu, no a dnes má o jej nápad záujem aj Dubaj. Aj na oko všedné momenty dokážu zmeniť život, čoho dôkazom je práve spomínaná Iveta Hrabovská. Pred 6 rokmi si spolu s manželom povedali, že sa začnú naplno venovať jej myšlienke. Skutočne špeciálne. Nezvyčajný nápad označuje zakladateľka značky Gentle Jam za absolútnu trefu do čierneho. Dodáva však, že ingredienciou ich úspechu bola aj odvaha a určite aj troška lásky. Vytvoriť džemy a omáčky s alkoholom nie je také náročné, ako dokázať predať 20-eurový produkt na Slovensku. To chce totiž guráš. Tak aj ten, ktorý bol maximálne nedôverčivý, tak si proste ten džem kúpil. Lebo že tak ja už musím ochutnať tie 20-eurové džemy. Hovorí Ivetka. Cieľovku unikátnych džemov a omáčok prezrádza už samotný
samotný názov produktu Gentle Jam, a teda sú to biznismani. Do sveta biznisu vkročila Iveta s jej manželom Matejom s relatívne malou investíciou, ktorá sa pohybovala okolo 2500 eur. Veci preto museli robiť efektívne a hľadali riešenia, ktoré boli dostupné. Peniaze sa im vrátili rýchlo, no zo skromného života neustúpili. Prioritou bola práve značka, ktorá, ako hovorí Iveta, prináša gastronomický zážitok. Jamy v sebe skrývajú kvalitné ovocie a prémiový alkohol. Má ísť o jedny z najkvalitnejších žemov v strednej Európe a zakladatelia sľubujú nenahraditeľnú unikátnu chuť. Teraz by som si trošku ďobol. Do ponuky už zaradili aj nealko džemy a omáčky s alkoholom. Slovenská značka Gentle Jam sa zviditeľnila aj na podujatí Expo Dubaj. Vďaka tomuto dnes riešime možnosti dodávania našich produktov aj do Dubaja. Ak sa to podarí, bude to prvá krajina, do ktorej budeme naše výrobky vyvážať. Celý príbeh úspešných slovenských podnikateľov, ako aj ostatné posolstva, ktoré som vám tu doposiaľ predniesol, nájdete na našom webe. Predával ukradnutý benzín a dnes patrí medzi najbohatších mužov. Nehovorím o žiadnom šmelinárovi, ale o Romanovi Abramovičovi, kamošovi Putina. Aj keď možno tiež je trošku šmelinár. Každopádne celým menom Roman Arkadievič Abramovič sa narodil v roku 66 v Rusku. Keďže jeho matka Irna zomrela 18 mesiacov po jeho narodení a otec, keď mal 4 roky, vychovávali ho jeho príbuzní v Komi a Moskve. Aj napriek veľkej strate v detstve sa Abramovič vždy vyznačoval podnikateľskými a organizačnými schopnosťami. Vynaliezavosťou a ľahko nadväzoval kontakty. Jeho miliardový biznis začal ešte za čias služby, keď predával ukradnutý benzín svojej jednotke. V roku 87 sa mu podarilo premeniť 2000 rubľov, ktoré dostali s manželkou ako svadobný dar, na trojnásobok sumy pašovaním tovaru na čiernom trhu. Medzi jeho prvé podnikateľské aktivity patril predaj plastových hračiek, ktorému sa venoval v rokoch 89 až 91. V nasledujúcich rokoch sa mu podarilo vytvoriť niekoľko spoločností, ktoré obchodovali s minerálmi, hnojivami, ropnými produktami a cementom v Rusku a okolitých krajinách. A keďže ťažobný priemysel bol na začiatku 90. rokov vo vlastníctve štátu, prišlo mu vhod jeho prepojenie v riadení štátneho podniku v podobe jeho strýka a tak sa mohol začať jeho predaj produktov rafinérie. Ruský podnikateľ patrí podľa rebríčka Forbes od roku 2005 k najbohatším ľuďom na svete, kde sa medzi ruskými miliardármi umiestnil trikrát na prvom mieste a na 68. mieste vo svete. Majetok Romana Abramoviča dosahuje aj napriek strate mnohých miliárd dolárov kvôli súdnym sporom a iným stratám aktuálne hodnotu 12,4 miliardy dolárov. Čo môže s toľkými peniažkami robiť? Okrem toho má Abramovič slušnú zbierku aut, medzi ktorej patria aj nepriestrelné limuzíny Maybach odolné voči bombám, lietadlo Boeing s názvom Bandit a zároveň majiteľom londýnskeho klubu Chelsea, ktorý aktuálne chce, no nemôže predať. Ako to s ním dopadne a čo má Abramovič spoločné s Putinom, nájdete v premium článku na našom webe. A poďme aj na spravodajstvo z nášho Instagramu, pretože tam vidím nejaké radosné informácie. Peťa Vlhová opäť úradovala a zvíťazila v obrovskom slalome svetového pohára. To však nie je jediný úspech na lyžiach, ktorý máme, pretože 16-ročná Alexandra Rexová si vybojovala ďalšiu medailu na paralympiáde. V sobotu si na zimných paralympijských hrách v čínskom Pekingu k zlatu zo Super G pridala bronz zo slalomu. Spolu krásnych 6 medailí získali naši slovenskí športovci, o všetky sa postarali reprezentanti v paraalpskom lyžovaní. Bilanciu v nedeľu uzavrel Miroslav Haraus, ktorý k bronzu v obrovskom slalome pridal rovnaký kov aj v slalome. V hodnotení úspešnosti krajín nám to zabezpečilo krásne 10. miesto. Wow. Všetkým našim športovcom ďakujeme za kvalitnú reprezentáciu. Po hlavných správach, nie po hlavných, ale po hlavných, pardon. Je vypnutý aj hlavný denník. Za jeho vypnutím má stáť štát. Portál je známy tým, že kým začala ruská invázia, vyjadroval svoje sympatie k Putinovi. Krátko potom, čo sa začal konflikt na Ukrajine, sa mal hlavný denník stiahnuť a začal publikovať správy z iných médií, respektíve začal ťažiť zo statusov blogerov. Ale to je teraz už minulosť, pretože je vypnutý. Na našom Instagrame nájdete aj informáciu o ruskom Instagrame, ktorý aktuálne neexistuje. Respektíve Rusko ho začalo blokovať potom, čo miestna vláda označila spoločnosť Meta za extremistickú. Rusi tvrdia, že práve na sociálnych sieťach sa šíria lži o vojne. Twitter a Facebook už v Rusku nie sú dostupné a v tejto chvíli by už nemal byť dostupný ani Instagramček. Či sa zákaz dotkne aj aplikácie WhatsApp, ktorú tiež vlastní Meta, nie je známe. K tejto informácii doložím ešte jeden špeciálny grajcárik, a síce video ruskej blogerky, ktorá narieka, že Instagram je jej zmysel života, a toto uplakané video, rovnako ako všetky šťavnaté správy, nájdete na našom Instagrame.
Vy tam na druhej strane viete, že my, veselá družina zo Startup, stále zásobujeme vaše uši a oči kvalitným a overeným obsahom, či už je to na sociálnych sieťach, Instagram, Facebook a TikTok, alebo na YouTube. No a práve tam nájdete aj nejaké nové videá. Napríklad diskusný klub s Milanom Kňažkom. Ako vníma Milan vojnu na Ukrajine, ktorý ako 23-ročný zažil okupáciu v roku 68 vojskami Varšavskej zmluvy? Tiež tvrdili, že je to mierová misia, že nás prišli oslobodiť. Ako si pozabudli, že oslobodiť niekoho proti jeho vôli je problematické. Čiže bola to v podstate okupácia od začiatku, ale nesmela sa to tak nazývať. No. Hovorí Kňažko a pýta sa, čo by v ich ponímaní teda znamenala vojna a kto, čo sa deje na Ukrajine teraz, nazývajú mierovou misiou. To sa pýtam aj ja. Aká bude budúcnosť Ruska? Bude mať nálepku agresora na najbližšie 10 ročia? Mala by podľa Milana Kňažka Ukrajina súhlasiť s podmienkami Ruska a prekvapili ho vyjadrenia niektorých politikov, ktorí zľahčujú si situáciu. Každým dňom sa to problematizuje, pretože do toho hovoria už tí mŕtvi. A hlavne tí nevinní mŕtvi. A to sú ženy a deti. A to sa nedá odpustiť. Z neho sa každým dňom stáva väčšou mierou vlastne vojnový zločinec. Okrem nového diskusného klubu je vonku aj nový The Most Legendary Street Food so strícom Filipom. V najnovšej epizóde gurmánskej šovky sme sa spolu so strícom Filipom vybrali otestovať reštaurácie, ktoré ste si vypýtali v komentároch vy sami. Áno, aj ty tam na tej koženej stoličke. Strejda Filip mal za úlohu nájsť to najlepšie vietnamské bistro v Bratislave. Začiatok síce trošku nepríjemne prekvapil, ale na konci sa mu predsa podarilo nájsť to najvyhrotenejšie bistričko. V tejto relácii, kedy ja udeľujem body, by som chcel od 1 do 10 tejto prevádzke udeliť 147 bodov. Dovolím si povedať, že najlepšia vietnamská reštaurácia je tu. A pozor, je tu jedna horúca novinka. Na našom YouTube nájdeš dnes večer nový formát Pod maskou. Ide o reláciu, v ktorej budeme rozoberať vami tak milované, kontroverzné témy. Takže to, čo dnes večer musíte urobiť, je kliknúť na YouTube, nájsť si kanál Started Up, nájsť si novú reláciu Pod maskou, pozrieť si ju a zamilovať sa do nej. Je to veľmi jednoduché. Moja stará mať hovorievala, že informácie sú ako chlebík. Keď ich nemáš, tak si hladný. Preto som veľmi rád, že som v dnešnom rannom kakau mohol opäť nakrmiť vaše uška. Ak ste tak ešte nespravili, nezabudnite odoberať naše podcasty na svojej obľúbenej streamovacej platforme a vedzte, že čerstvé informácie nájdete napríklad aj v našom newsletteri, ktorý môžete odoberať, keď si kliknete na odkaz v popise tohto podcastu. Zlatúšikovia moja, to je už z mojej strany na dnes všetko. Majte krásny deň, užívajte si život, nemajte špinavé myšlienky a používajte sladké reči. A bude vám dobre. Zdraví otec Mirec a Šmitec.